V magazíne PSK si postupne predstavíme jednotlivé komisie, ktoré boli vytvorené pri krajskom parlamente. Ako prvá to bude komisia školstva, mládeže, telesnej výchovy a športu. Netradičné 5-ročné volebné obdobie berú členovia komisie ako možnosť systémovo riešiť problémové a nepopulárne témy, akými je napríklad racionalizácia siete stredných škôl. Zamyslieť sa nad tým, aká by mala byť optimálna sieť škôl v Prešovskom samosprávnej kraji. Myslím, sieť stredných škôl. Bude to znamenať, že v niektorých okresoch bude treba zmenšiť počet škôl, niekde bude treba zmenšiť kapacitu existujúcich škôl, niekde bude treba niekoho s niekým spojiť, niekde bude treba uvažovať o potenciálnom raste kapacity škôl, tu skôr myslím na najväčšie okresy Prešov a Poprad, kde je demografický predpoklad nárastu počtu obyvateľstva. Najťažšou zmenou pre nás bude otázka reprofilizácie odborov. Zámerom je dávať do popredia žiadané odbory na trhu práce a tie, ktorých absolventi nenachádzajú uplatnenie v praxi, je potrebné utlmiť. Aj preto sa komisia chce stretávať postupne priamo v jednotlivých okresoch a mapovať tak profily škôl a možnosti zmien vo vzdelávacom procese. To nie je jednoduché od stola alebo od zeleného stola len tak zrušiť školu v nejakom okrese. To nie je len o tom, či sú tam žiaci, to je aj o tých pracovných miestach, ale to je aj o tom, či chceme dávať impulzy do tých okresov. Čakajú nás výjazdové rokovania v jednotlivých zariadeniach, čiže presne podľa potreby, ktorý okres, ktoré zariadenie, čo potrebuje, aby sme boli na mieste, aby sme lepšie spoznali problematiku a potrebu jednotlivých okresov. Prešovský samosprávny kraj je zriadovateľom 76 stredných škôl, na ktorých študuje približne 26 tisíc žiakov. Z rozpočtu župy smeruje do školstva viac ako 81 miliónov eur. Nebude to zrejme konečné číslo, keďže v priebehu roka župa plánuje v tejto oblasti viacero investícií.